tými poslednými chatami sa vchádza do lesa. Oslavujeme dneska. Za 80 metrů odbočte mírně vlevo. Bíky. Tu sú vpravo. Dva sú. Čo ja odopnem? Môžeme tu v pohode ísť, nie? Takto. Odopni tie druhé. Hej. Ten drôt, keď chytím, kopne ma, čo? Zadro nie. Poďte. Alebo spodný odopnem a Podlezeme. No to podlezeme už. Tam je elektrika či nie? Je. No dobre, ale nie je zase nejaká... takto. No. Takto. Že by ťa tu vyfaktovalo. Kopne ťa dobre. Pripojíš to, Pali, všetko? Hej, polož si bicykel a chytíš mi to. Dobre. Ja som videl video jedného, to tak koplo, že... Človeče. Silné to je? Sranda, že tu nie je žiadna tabulka, nič, aby si nepovedal, že ten podľa ty nevidíš. Ja by som si myslel, že to je nejaký súkromný pozemok. Ale aj keď som išiel zo 7 chotárov, som odopínal. 2. Tá rukavica izoluje. Aha. Ako môžeme tady to chodiť v pohode, nie? Hej, je to oficiálna trasa turistická tu. Hej. Není zákaz. Bíček. Ja som šiel na Javor, ale pešo. A asi 50 krát sa pásal. Najväčšia čierna stela, tam sa oproti mňa rozbehli. Ja som pešo. Tak som začal kývať rukami, kričať, tak ma obišla potom. No vieš, to má 500 až 800 kg taká krava. A keď to na teba rozbehne, Jak pozerať, šejku. ty No. vieš, čo chce. Pozerá tak, že jak Tony. Hej, kako ti je za to. Čo je? Teď odbočte mírně vlevo. Kravy nie sú problém, pes je problém. Za 400 metrů odbočte. Ideme do Janošikovskej izby. Nakúknúť, či tam není Jurdo. Južo! Wow, že to je kus peknej prírody. To aj hore dá chodiť po tých skalách. To je Hej? celkom pekné. Aj to obysem, hore vidíš. Janošikovská skríša, Janošikova. Ja som tu bol kedysi dávno a my sme išli takto hore a úplne dozadu tam je taký chodníček a to je také rotiny nejaké. Taký medveď, keby vykúkol z človeče.
Ideme na Bravce. Osobie alebo 150 kg, však je to Skala je pod tým. položené. Dve osoby 150 kg, tak to sú nejakí chudí ľudia potom. Je na skale a na betóne to položené. Tak čo to skala odlomí, to je blbosť. Bo my vlastne zídeme, ako sú tie družstvá, tamto do doliny a tou dolinou pôjdeme. Dobre, ne? Čo to je vlastne oproti? Díkovo. Tam, toto je Budina dedina, ale tam to úplne zadu ten kopec. To je najväčší. Asi. No, idem správa, Pali. Dobre. Tu môžeme aj spať? Tak tu si hore. Ja som už aj tie cere mohol zavolať, tým tam aj dorazili. Jaj, kde to išli? Dobre, na auto, to je na to. Hú. Už keď som hore, Ideme na Javor. Javor.
To bol nočný trh. A zase z rozumom. Potrebujem sa tu rozbiť. Človeče, rozbité to je dosť. Chuj. Opa. Pekný skok. Odhadzuje ma. Šišky. Paráda!